Toto è prefraera. Toto je prefraera, čo šíri sračky po sociálnych sieťach a nikdy sa nikomu nič neodváži povedať do očí. Hej, hrdina, alebo meloprannostik, a.k.a. odkryvač falše. Hádžeš do placu bojazlivé tvrdenia, nepresné polopravdivé argumenty a potom sa ospravedlňuješ, že... Toto není dis. A obhajuješ Vajska, Leva a podobné osobnosti. Hlavne, že doteraz si bol ticho. Melo, melo. Tvoje rímované statusy. To je tvoj level, kam si sa predral. Si presvedčivo obyčajne tuctový. Rep. Repuješ dlhšie ako naše jeble sny? Ha? Preto ťa poznajú štyria ľudia. A to ti stúplo do hlavy. A potom si to žehliš na nete mimo krajinu. Že? To som nemyslel vás všetkých. Jarinovi kľudne podám ruku. Damiana a Pepa obdivujem. Poľutovania hodné. Toto je oficiálna pozvánka pre teba ako 12. člena. Zdravia ťa fake rapery z Prievidzkeho okrsku. Dobre, pol roka dozadu hulili sme za S-kom a jebal si mi rozprávku. Aký sme dobrí, aké máme texty, tracky. Dneska píšeš fairy veci, že sme fake a ty desi, ha? Pulerta, ale výlevy, tvoj neúspech je evidentný. Lepí sa na teba tuctovosť veľká, celý vesmír. Falošné happy endy, topíš chlaste cez víkendy. Fairy, kto ťa volá? Tak kurva, kto ťa volá? Repuješ dlhšie ako my, tvoj hibo pozná jeden barák. Jedna garáž, jedna banda, vandra, kto tu ojebá? Nedám za teba krk, v tom máš pravdu, fairy, no jebino. Vypavím ti koncem raz a prdkoch pred vínom. Zoberáš stále, že som bol vo finále. To už v tej veľkej hlave vážne nemáš lepší námet. Viem, že pri bongu naše veci preklináte. Ojeby a pravdu prelínate, nejak to prežívate. Na party mi podáš ruku, usmievaš sa veľký frajer. Potom kýdaš na balkón, ty doplašený meký hajzel. Ale Potiaľ, ty potkan. Zajem ďalší status. Hovna. Popusti sa do mňa, do nás, nech ťa viacej ľudí pozná. Aj keď vravíš znova, že pravda je opak. Ty moták, hop. Treky bez mena, bez cena, cena pre pokryca roka. Teraz sme sa všetci pojebali. Ale ja som teda práve z ty krasnička. Ty si taký dobrý až? Až taký dobrý? Ja som až taký dobrý, že sám seba lajkujem. Ani sám nevieš, aký si dobrý? To nikto nevie, aký som dobrý, to len ja viem, aký som dobrý. Aha, dobre, Feri. A ty si taký dobrý, že ty si to tak dobre dal vždy? Ja to dávam vždy lepšie, ako je lepšie. Takže ty si dobrý? Tak ja som, v prvom rade som. Takže si dobrý? Dobrým kochatancom.